Rekonštrukcia ciest a chodníkov v našom meste naďalej pokračuje a mestský magistrát pozorne dohliada na práce počas kontrolných dní. Zástupcovia dodávateľa sa stretli spoločne s pracovníkmi mestského úradu aj 24. júla na sídlisku Dubnička. Momentálne boli zahájené práce na uliciach Novomestského, Usická Nová, Sladkovičová od kruhového objazdu prídli smerom do centra a na ulici k Priehrade a na ulici Mojzesova. V ďalšej etape budeme realizovať opravy vozoviek a chodníkov na uliciach Matice Slovenskej, Alexandra Dubčeka. Budeme pokračovať na hlavnom ťahu na ulici Andreja Hlinku, ďalej na ulici Holého a na ulici Mojmirovej. Niektoré otázky od občanov smerujú aj k rýchlosti realizácie, no tá má svoju postupnosť. Tu ide o to, že prebiehajú stále prípravné práce. Po vybúraní obrubníkov je potrebné jednak povyspravovať narušený betonový podklad, jednak je treba podvíhať betonové vpuste, kanalizačné vpuste. A treba si uvedomiť, že vlastne realizátor má niekoľko pracovných skupín, kde každá sa špecializuje na určitý druh prác, čiže skupina, ktorá robí obrubníky, nerobí asfaltáciu. Čiže tu ide o harmonogram práce a o organizáciu vlastne celého pracovného postupu. Treba si samozrejme uvedomiť, že nasadenie viacerých pracovných skupín zvyšuje aj celkové finančné náklady. Nie je ani možné napríklad na hlavnom ťahu postupovať tak, že by sa robila jedna strana chodníkov a potom by sa prešlo na druhú, pretože s tým súvisia vlastne aj povolenia od okresného dopravného inšpektorátu a uzávery, respektíve organizácia dopravy na jednotlivých úsekoch. Výsledok v podobe nových chodníkov a ciest poteší peších aj motoristov. Mesto opätovne žiada občanov o trpezlivosť pri rekonštrukcii. Najfrekventovanejší úsek je hlavný ťah ulic Andreja Hlinku a Sladkovičova. Čo sa týka samotného frezovania asfaltového povrchu a následnej asfaltácie, tu môžeme hovoriť o časovom rozsahu maximálne radovo niekoľko dní, pretože po odfrezovaní na druhý alebo na tretí deň budú nastupovať asfaltéry a tak ako už zažili vodiči pri asfaltovaní tých dvoch úsekov, ktoré sme opravovali pred 5 rokmi na hlavnom ťahu, tu ani nedochádza k nejakým celkovým uzáverám, bude organizácia vedená vždy v jednom jazdnom pruhu. Takže úplné uzávery nepredpokladáme. S výnimkou kruhového objazdu pri Lidli, kde momentálne ešte prebiehajú prípravné práce a ešte nepadlo definitívne rozhodnutie, či budeme tento kruhový objazd úplne uzatvárať, respektíve či budeme vôbec v tejto fáze robiť komplexnú rekonštrukciu kruhového objazdu, vzhľadom na to, že pokiaľ by sme k tomuto pristúpili, tam sa bude jednať o vyosenie celého kruhového objazdu. Na kontrolných dňoch sme sa dozvedeli aj o nových skutočnostiach, ktoré bol realizátor nútený riešiť spoločne s pracovníkmi mestského úradu, tak povediac za pochodu. Počas prác sa samozrejme objavujú určité úpravy rozsahu prác, ktoré súvisia s tým, že jednak sa rozširuje celkový rozsah o určité výmery asfaltácie, napríklad tu na týchto dvoch uliciach Novomestského a Husickej Novej budeme asfaltovať aj výjazdy k samotným vchodom do obytných domov, čo pôvodne nebolo zahrnuté projektovej dokumentácii. A zároveň aj pri otvorení komunikácie, po odfrezovaní povrchu, jednak na chodníkoch, jednak na komunikáciách zisťujeme nejaké štrukturálne rozpady alebo nerovnosti, ktoré je potrebné samozrejme záchodu riešiť. Ale nie sú to žiadne komplikácie, ktoré by mali ovplyvňovať jednak celkový výsledok diela, ani nejaké finančné náklady by nemali byť v rozhodujúcej miere prekročené. Po všetkých spomínaných uliciach by sme mali jazdiť po novom asfalte už na konci mesiaca október. Hlavný ťah, respektíve ulica Mojzesová, musí byť hotová do konca prázdnin a pokiaľ budeme realizovať kruhový objazd, tiež musí byť hotový do konca prázdnin práve kvôli tej spomínanej úplnej uzávere. Ostatné ulice priebežne, vravím, mesiaci september by malo byť z 90% hotové dielo. K rekonštrukciám chodníkov a ciest sa v našom vysielaní ešte opätovne vrátime v mesiaci september. Motoristov prosíme o rešpektovanie dopravného značenia a trpezlivosť pri prejazdoch mestom.